Priatelia, práve pozerám dokument, najväčší škandál českého dobrovoľníctva a poviem vám, ja som zhrozená. Som zhrozená z toho, čo Jakub Jáhl, aké zverstva on dokázal proste počas svojej misie v Tanzánii robiť na deťoch, na ľuďoch. Ja skutočne nemám slov, ako by som to povedala, čo by som vlastne chcela vyjadriť, ale to sa ani inak povedať nedá. Proste to sú zverstva. Zverstva od človeka, ktorý tam akože išiel pomáhať deťom. A takéto strašné veci im robil. Markéta a David o tom hovoria vo videu. Rozprávajú sa s tamojším starostom, zašli na úrady, proste kde sú dokumenty od tanzánskej vlády, kde sa hovorí, keby Jakub Jáhl tam bol, tak určite sedí vo väzení. Prosím, pozrite si toto video.